pán profesor Juraj Gazda. Juraj, príjemný dobrý deň prajem. Vítajte u nás. Všetko dobré. Tak pán profesor, predtým, než sa dostaneme k téme umelej inteligencie a vašej prednášky Cesta k všeobecnej inteligencii a pochopenie, musím sa spýtať, ako sa vám žije s vašim priezviskom? Vynikajúco. Podobne ako vám asi. Veď práve, viete, málo kedy sa stane, že Juraj Bača, Juraj Gazda, to je skoro to isté. Ale poviem vám, že vy máte trochu lepšie iniciálky ako ja. No, ale aj túto tému teraz necháme na budúce. Tak ideme sa venovať téme všeobecnej inteligencie, pochopenie súčasnej umelej inteligencie a najmä jej hraníc. Čo je téma, ktorá veľmi rezonuje. My sme to v podstate videli už pri otázkach, keď sme prezentovali prvú pracovnú skupinu, že vlastne to bola téma, ktorá najviac zarezonovala aj v rámci otázok, preto sa tešíme na váš výklad tejto témy a pevne verím, že keď nám čas ostane, tak možno aj zo pár otázok. Dáme páni, pán profesor Juraj Gazda. Takže musím v prvom rade povedať, že mám svoju prezentáciu po anglicky, takže sa budem musieť switchnúť do angličtiny, keď môžem teda, snáď môžem. OK, so ladies and gentlemen, first of all is... Dámy a páni, som veľmi rád, že tu môžem byť s vami a byť súčasťou tejto konferencie. Dobre, kde by bolo asi najlepšie, aby som sa postavil? Asi tu. Počas tejto prednášky by som vám stručne chcel predstaviť históriu AI, kde momentálne sme a kam smerujeme. A samozrejme, nebudem zachádzať do detailov, tie nebudú možno až také zaujímavé pre vás. Bude to taká prezentácia jednoduchá na pochopenie. Poprvé, vieme, že vo všeobecnosti AI a jej základy sa dajú nájsť počas druhej svetovej vojny, keď začali sa objavovať predchodcovia AI a potom samozrejme došlo k veľkému rozvoju. A sú také dve veci, ktoré by som chcel spomenúť, alebo dva míľniky. Poprvé Deep Blue, predstaviteľ tzv. Narrow Intelligence, úzkej inteligencie, napríklad keď ste hrávali rôzne strategické hry na prvých počítačoch, tak väčšina AI vlastne bola poháňaná touto úzkou inteligenciou. To znamená AI, ktorá bola navrhnutá len na tento účel, bez žiadnych schopností generalizácie. A prvý míľnik tejto úzkej inteligencie bol Deep Blue, tento počítač alebo rámec, ktorý vyzval Kasparova v šachu. V tom čase bol Kasparov veľmajstrom, šachovým veľmajstrom a to bolo poprvýkrát, čo AI vlastne vyzvala nejakého vlastne veľmajstra takéto hry. Bola to tzv. Tá úzka obmedzená inteligencia, pretože tá funkcia, ktorá poháňala Deep Blue, vlastne navrhol ju človek. Bolo tam rôzne funkcie, samozrejme, ale všetko bolo nadizajnované človekom. A Deep Blue vlastne zaznamenal prvé víťazstvo a Kasparova to vôbec nepotešilo. Tvrdil, že Deep Blue, že to nebolo AI, že to bolo niečo iné. Ale v každom prípade bolo to poprvýkrát, keď AI vlastne porazila šachového veľmajstra ako Kasparov. Po druhé, druhý míľnik, ktorý chcem spomenúť, a to je rok 2016, keď startup DeepMind vyzval Lee Sedol majstra v hre Go. Bolo to veľmi komplexné o porovnaní so šachom a počte pozícií je to oveľa zložitejšia hra a keď hovoríme o počte situácií, ktoré by mohli nastať, to je naozaj ani nepredstaviteľné číslo. Nedá sa ani rozmýšľať nad tým, aby vlastne ani sa to nedá predstaviť. A v tú chvíľu, vlastne, alebo vtedy teda sa navrhlo poprvýkrát použiť taký zaujímavý fenomén, posilnené učenie, reinforcement learning. Poprvé, ten
agent pracoval s obrovským setom dát, založeným, vychádzajúcim z predchádzajúcich hier a potom to bolo doladené tým konceptom posilneného učenia. To je veľmi komplexná vec, ale dá sa povedať, že to ako keby ste mali dieťa, ktoré dostáva spätnú väzbu, či už pozitívnu alebo negatívnu. Keď sme deti, tak si to asi pamätáme, že keď spadneme na zem, no tak nás to bolí. To znamená, dostávame nejakú negatívnu spätnú väzbu a keď sme urobili niečo dobré, tak vás možno rodičia pochválili, možno ste dostali sladkú odmenu, čiže to bol pozitívna spätná väzba, čiže to bola odmena, ktorá vlastne ovplyvňovala vašu interakciu s prostredím. A v tomto prípade, v tomto posilnenom učení AlphaGo agent bol nacvičený a vycvičený a snažil sa získať informácie o hre. A poprvýkrát to začalo byť veľmi inovatívne v porovnaní napríklad s Deep Blue. A toto bol naozaj taký ďalší míľnik v vývoji AI. A tieto masívne datasety a posilnené učenie momentálne vlastne sú pohonom veľkých modelov učenia. Veľa z vás pozná ChatGPT a ďalšie. A všetky tieto systémy sú založené na tom masívnom učení, vycvičení na internetových dátach a potom na tom koncepte posilneného učenia. Takže toto boli míľniky z minulosti, keď hovoríme o AI. Čo chce povedať ten výraz jacked frontier modernej AI, to jacked inteligencia, alebo taká členitá inteligencia Karpaty, navrhol tento koncept Karpaty, ktorý dokonca študoval aj na Slovensku a hovorí, že vlastne veľké modely AI majú tzv. Členitú inteligenciu. To znamená, že pri niektorých úlohách tie LLM skutočne excelujú, napríklad matematické olympiády, vykonávajú ich dokonale, ale potom zlyhajú pri takých bežných úlohách. Napríklad, že či 9.11 je väčšie než 9.9 a je veľmi optimistický a on nám vedie nás k zlému rozhodnutiu a tvrdí, že vlastne 9,11 je vlastne väčšie než 9,9. A potom ďalší príklad, taký trošku problém, keď sme sa spýtali vlastne, že koľkokrát sa Bčko objavuje v slove blueberry, vieme, že dvakrát, ale v podstate GTP 5 odpovedalo, že až 3-krát a to nie je správne. Čiže ako sa môžeme poliehať na modely LLM, keď zlyhávajú pri niektorých takýchto jednoduchých úlohách. A okrem toho, ďalším problémom, ktorým sa stretávame, keď sa snažíme využívať systémy AI v praxi, je to, že neboli vycvičené, pretože kvôli svojej teda definície neboli vycvičené na to, aby vám dali správnu odpoveď na nejaké komplexné veci, napríklad plánovanie, optimalizácie, vyriešiť nejaké problémy, ako napríklad, že potrebujem ísť autom cez mesto a nájdi cestu, ktorá minimalizuje spotrebu paliva a minimalizuje tiež čas, alebo si naplánovať stretnutie pre 5 ľudí, alebo napríklad prevádzkovať letisko Schiphol v Amsterdame, keď desiatky lietadiel odlietajú a prilietajú naraz. Čiže do akej miery môžeme veriť modelom LLM a alebo do akej miery potrebujeme potom využívať iné externé nástroje. Aká je teda cesta vpred? To je dobrá otázka. Ten základný koncept, vlastne agentová AI, poprvé dôležité je pochopiť prompt, to zadanie. A LLM je s tým v pohode, čiže môžete dať nejakú požiadavku, LLM pochopí požiadavku alebo tú informáciu a bude generovať
nejaké dáta, ktoré budú pozostávať vlastne z tých vecí, ktoré potrebujete. A neskôr napríklad taký štrukturovaný formát bude zaslaný vlastne do nejakého ďalšieho možno nejakej aplikácii, napríklad kalkulačky a tak ďalej, alebo plánovača, API. A my musíme pochopiť, respektíve oni musia pochopiť kontext a potom tá ďalšia úloha musí ju vlastne urobiť tá externá aplikácia. Čiže my sa pýtame nejakú komplexnú otázku, potom LLM vlastne rozloží, alebo LLM Orchestrator vlastne rozloží ten prompt do nejakých podúloh, identifikuje ten správny nástroj. Potom je tam tool call, to znamená, že LLM formatuje požiadavku a zavolá, osloví vhodný API alebo algoritmus, potom je tam odpoveď nástroja a po piatej je tam finálna syntéza. Toto sa nazýva reasoning plus acting, to znamená vlastne zdôvodnenie a konanie, ale každé spracovanie vašej požiadavky stojí peniaze, čiže musíme veľmi dobre vedieť zadať požiadavku. Ďalší problém, respektíve teraz my vieme, ako spracovávať dáta. A problém pri LLM je taký, že nemajú k dispozícii vaše dáta, možno vaše nejaké súkromné údaje a vy nechcete vlastne exponovať tieto dáta, zverejniť ich, čiže potrebujete nejako tie dáta spracovať a poskytnúť. A ako to môžete urobiť? Jedným z riešení je tzv. Retrieval Augmented Generation. Je to rámec vymyslený pred niekoľkými rokmi. Ale chcel by som ešte vás informovať, ako sa spracúvajú v rámci RAG vaše napríklad PDF dokumenty. Napríklad máme PDF, používate si Microsoft, takže máte svoje dáta na SharePointe. My potrebujeme spracovať tieto údaje a potrebujeme ich preložiť do textu, do surového textu. Potom potrebujeme tieto dáta rozkúskovať, nechceme pracovať s veľkými dokumentami, ale s malými časťami textu, ktoré by sa mohli aj prekrývať. My potrebujeme získať nejakú informáciu vlastne z toho kontextu. A asi nám nefunguje to ukazovatko, ale každopádne máme tu ten textový súbor, nejaké tie čanky a potrebujeme to zorganizovať a teda tokenizovať. To znamená, keď sú rozdelené vaše slova na tokeny, supporty a dokonca to môže byť až na úroveň znakov alebo písmen. A tieto tokeny sa spracúvajú a sú presunuté do vektorovej domény. Namiesto textu, namiesto slov pracujeme s vektormi. A prečo? Teda je veľa dôvodov, prečo, ale to nie je teraz až také dôležité, len pamätajte, že pracujeme s vektormi. Toto je veľmi jednoduchý príklad, ako to vyzerá v tom vektorovom priestore a v LLM. Hovoríme o hyperdimenzionálnych vektoroch, len aby ste teda vedeli, ale samozrejme, aby sme to teraz videli, tak tu máme iba takýto obrázok a vidíme, že tie slova, ktoré majú podobné semantické význam, sú v spoločných klastroch, napríklad huge a large a podobne. Takže to sú vektory, ktoré prinášajú veľmi podobný význam a tie sú zgrupené spolu. A tie slova, ktoré nie sú relevantné pre ten klaster, sú ďalej. A takto fungujú LLM, to znamená ten vektorový priestor. Čiže teraz vieme, že celý ten text alebo kúsky textu sa transformujú na vektory. A ako môžeme pracovať s tým RAGom? RAG je dobrý príklad toho, ako to funguje. To je ako keby otvorená kniha. Určite ste v minulosti robili s tou napríklad ste
pracovali s knihami, respektíve teda keď ste mali nejakú skúšku a museli ste sa neviem pripraviť a tak ďalej. A podobne pri REG, respektíve ak pracujete na skúške a že máte k dispozícii knihy, tak podobne napríklad LLM si môže vyhľadať vo vašej vektorovej databáze a to hľadanie sa robí takým spôsobom, že porovnávame vektorovú vzdialenosť medzi vašimi otázkami, vašou otázkou a medzi tými kúskami textu, ktoré máte v regu a tie kúsky, ktoré majú k sebe najbližšiu vzdialenosť. To znamená, že sú podobné alebo prinášajú veľmi podobné informácie pre vašu otázku a potom LLM to syntetizuje a dá vám odpoveď. Takže tu vidíme dva príklady. Kto objavil penicilín? Máme tam dva kusy. Penicilín objavil Alexander Fleming v 1928 a tak ďalej. A druhý text Howard Florey a Ernst Boris Chain neskôr vyvinuli metódy na masovú výrobu penicilínu. Tuto tá similarita alebo podobnosť bola 0,84 a 0,82 v druhom prípade. Sematicky sú teda veľmi blízko k sebe a vzhľadom na to, že LLM sú založené na pravdepodobnosti, veľmi ľahko sa môže stať, že LLM si vyberie tú druhú možnosť, lebo je to všetko o pravdepodobnosti. A v tom prípade by napísal, že penicilín objavili Florey and Chain počas druhej svetovej vojny, čo samozrejme nie je pravda. Toto je tzv. Halucinácia alebo vymyslenie výstupu a my sa s tým musíme nejakým spôsobom vyrovnať. Ako teda prekonať problém halucinácií? To je tzv. Re-ranker, čo je vlastne rozšírením toho reg. Musíme teda nájsť segmenty, ktoré majú najvyššiu kosinusovú podobnosť, napríklad top 25. Máme teda 25 segmentov z našej databázy vektorov a aj tak môžeme mať problém s vymyslením výsledkov. To, čo môžeme implementovať, je koncept názvom Re-ranker. Ten všetky tieto segmenty kusy vezme a spolu s vašim promptom a Re-ranker je vlastne ďalší transformátor, ktorý pridelí skóre relevantnosti, pretože zároveň spracováva všetky jednotlivé kusy, segmenty a takisto prompt používateľa spoločne a tým vie prideliť relevantnosť alebo určiť relevantnosť medzi vašou požiadavkou a konkrétnym segmentom. Neskôr si ukážeme vplyv existencie toho Re-rankera, ale ďalšia vec, ktorá je dnes dôležitá, je koncept grafového ragu. To je veľmi pekná vec, pretože vytvára ontologickú základňu v rámci grafovej štruktúry. Teda LLM sprocesuje všetky vaše dáta a LLM potom bude schopný vytvoriť graf, kde máte rôzne entity a potom vzťahy medzi nimi. Samozrejme, to má aj nedostatky, takýto graf, ale v určitých situáciách to môže byť mimoriadne užitočné. Takže ešte raz. Vráťme sa k našim dvom príkladom. Kto objavil penicilín? Opäť tie dve odpovede z regu, ale po tom, čo sú tieto kusy alebo tieto segmenty sprocesované v rámci toho Re-rankera alebo transformátora, tak vidíme, že to skóre Re-rankera je tu pri správnej odpovedi mimoriadne vysoké a pri druhej odpovedi je pomerne nízke. To znamená, že väčšinou si LLM vyberie túto možnosť a poskytne správnu odpoveď. Samozrejme, niekedy môžeme mať aj v tomto prípade nesprávne výsledky kvôli tomu, ako to funguje. Ďalšia vec. Hovoríme o ragu, grafovom ragu a Re-rankeri. Ďalšie riešenie, ako môžeme proaktívnych chatbotov v podnikoch napríklad zlepšiť, je tým, že využijeme nejaké biznisové nástroje a že LLM bude s nimi interagovať. To znamená, že LLM sprocesuje alebo spracuje váš vstup a na základe svojich schopností sa spýta externých serverov
alebo aplikácií cez API, aby tieto informácie získal a potom tie LLM ďalej spracuje LLM. Teda je veľmi silná, veľmi dobré a pokročilá technológia takéto nástroje spájať. A keď to všetko spojíme, RAG, grafový RAG, ReRanker, externé nástroje, tak tu si môžeme ukázať pár príkladov, kde môžeme LLM používať spoločne s externými nástrojmi, napríklad automatizácia zákazníckej podpory. Všetky minulé tikety sa môžeme zadať, teda všetky informácie z minulosti od zákazníkov bude mať LLM k dispozícii. Ďalej budem môcť LLM využívať databázu v rámci riadenia vzťahov so zákazníkmi a samozrejme, ak ste dátový vedec, môžete využiť KPI firmy a tak ďalej. A potom nástroj môže napísať a vykonať SQL dotazy v rámci dát a potom dostanete všetky dáta, ktoré chcete a celý proces bude automatizovaný. Takže výsledky sú jasné, bude to viesť k zníženiu množstva manuálnej práce a to vnímame už aj teraz na trhu, kde je vlastne dopyt pre podporu programátorov prvej a druhej úrovne je teda nižší v porovnaní s minulosťou. Vzhľadom na to, že mi dochádza čas, ešte pár slov o mojej vízii, ako vyzerá moja vízia tejto veci. V našom prípade, alebo z nášho pohľadu, namiesto toho, aby sme nejakého master agenta, ako je GPT-5, budeme mať viac modelov, takých jednoduchších, ktorí budú vedieť medzi sebou komunikovať. Teda budeme mať viac agentový systém. Teda budeme mať niečo ako ChatGPT 5, ktorý bude delegovať prácu príslušným nástrojom. A potom tu budú teda tie špecializované agenti, ktorí budú vedieť aj komunikovať a potom niečo na posúdenie. Ak sa identifikujú problémy, tak ten hodnotiteľ alebo kritik informuje tých expertov, aby to zmenili, nejakým spôsobom prepracovali. Takže toto bude multiagentný systém a nie jednoagentný systém, ktorý máme v súčasnosti. To je z mojej strany všetko. Ďakujem.